Neviem, či je to dobrý nápad. Nemôžem si dovoliť spraviť chybu. Nemá to kto prebrať. Doktor Toman aj doktor Staviarsky sú na sálach. O akej chybe to hovoríte? Ste predsa doktor, či nie? Áno, pani Bielčíková, som doktor. No tak už pre Boha niečo robte. Sám ste predsa vraveli, že sa Mali nemá dobre. Nemáme čas špekulovať. Zvládnete to, pomôžem vám. Dobre. Pani Bielčíková ide na sálu hneď. Nebojte sa, máme to pod kontrolou. Pán doktor, nie je to váš prvý pôrod. Zvládli ste oveľa ťažšie veci. To máte pravdu. Poprosím sanitára, poďme na sálu. Nebojte sa, pani Bielčíková. Zvládneme to. Už to nebude dlho trvať, musíte ešte zatlačiť. Nevládzem. Vrácame ozvy. Prežije to. Tlačte už len kúsok, tlačte. Výborne. Nebojte sa, pán doktor Rusnák je najlepší lekár v tejto nemocnici. Poradí si s každým problémom. Ja už nevládzem. Vládzete, máte v sebe viac sily, ako si myslíte. No tak, myslíte iba na to bábetko. A nemusíme kričať. Kričať, iba tlačíme do brúška. Výborne. Kde sú tí neonatologovia? Pani Bielčíková, musíte posledný krát zatlačiť a už to bude. Poďte, tlačte. Vám to. Prečo ticho? Prečo nepleče? Resuscitujem. Nedýcha? Čo sa deje? Žije? Sestrička? Všetko bude. Chodte po tých neonatologov. Prečo mi nikto nič nepovie? Čo je s ním? Žije? Prečo mi nikto nič nepovie? Pán doktor! Moment, pani Bielčíková, snažím sa. Môžem ho vidieť? Samozrejme. Máte krásneho chlapca. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.